Čauko, vítam vás tu Richard 333 a Pusinka a ideme hrať. Paintball! Áno. Som ňou. Jaká si farba? Modrá. Yes, aj ja som modrá. Čau, čau! Čau, konečne dnes Sme proti Domajkovi, sakra, Domajníkovi to nie je jedno. No to je jedno, aspoň, že už konečne Ja ho vidím. Ja idem na ňo z tejto strany. Cestu. On ma neuvidí. V tej česte, vieš, sú nejaké veci, ja mám flash, neviem čo. Jaká česta, sakra, kde zdrhol? Ja som sa tu dosačkovala a on ide k nám. Idem na ňo zozadu. Dobre, Dati. Je po ňom. Jo, zabila som Domajnika. Pozor, tam je. Na čom je toto? Dick? Tam je. Zabil som ho. Čo to, sakra? Tam je. Pozor, Dati. Ježiš, to je také husté. Ja sa tam pocikám. Pozor! Sakra ma zabil. Sa musím tak schovať. Kto vyhral? Nie, my sme vyhrali. Yes! My, lebo on ťa asi nezabil až toľkokrát, čo by sme prehnali. Dobre, ideme ďalšie kolo. jaká budeme farba? Daj red, ja som red. Red. OK, my sme redovia. Ale pokiaľ sme obaja, lebo on je red a my máme byť blue zase. Uvidíme, čo budeme. 1. Chcem vedieť, čo som. To je ako laglo. No, máš pravdu. Not and. Všetci sme boli red. Tak ešte raz. Máš pravdu. A teraz buď blue. Dvadsať sekúnd. Domajník. Také blbé meno. Richard 333. Aké krásne meno. Ja viem. Teraz zase budú všetci blue. Pozor, je to ešte jeden. A ten bude s ním asi. Ale má krásne botičky. Jaká si? Blue, Rishi, blue. A ja som blue, ale kde si ty? Ja sa tu snažím k tebe dostať. Čau. Ježiš, sorry. Dobre, ale sme proti dvom, čiže bojuj. Dobre, počkaj. Ja tu skačem, aké by som tancoval a on tam zdrhá. Rishi, kde je tá česta, čo si o nej basnil? No to niekedy ju dostaneš a niekedy nie. Ale kde je? Geronimo, Pocahontas, zabili sme ho. Hej? Jo. Tam je! Pozor! Ja ťa vidím, zabila si ho. Fakt? Pozor, ja vidím jeho menovku. Idem za tebou, dôverujem ti. Za mňou? Dick Henton tam ostal. Jevinon ma zabil. Aj mňa. Ty si ale. Tak on to vyhrá nad nami. Nesmie. Ježiš, ja tiež zabil, mám posledný život. Ja som tu v skriši. Alebo na neho... Kde je? Neviem. Poviem ti keď... Pozor, vidím ho. Kto vyhral? On vyhral? Ja neviem, kto vyhral. Skús sa to zistiť z toho. Kills 6. You have win. My sme vyhrali. Super. Daj si blue, Rishi. Počkajte. Ale nie, čo si ja som redko. Ty si red? Čo nie? Ja som red. Som si domajník. Sakra, vy ste Vy ste dvaja. Vy ma zabijete. Na prvú šupu, že váhaš. Čo? Ty si kde zmizla? Čo? Kde si zmizla? O bože, Rishi. Ty si odišla? Ja som ťa nevidel. Však jasné. Som bola voči nej skryši. Hej, kto ma zabil? Veď ani guličky tam neboli. Ty. Čo ty? Domajník. Yes. Jasné, že keď ste dvaja chalani proti dievčaťu, no takže ma zabijete, ale inak tam bol dosť profikaný for.
Ježiš, vyhrali sme. No tak Čo ti tam píše? Match status, you have čo? Lost. Á, dobre, tak mne píše you have won. Daj si teraz PV Blue. Ja mám furt blue, ja nikdy nie som red, ani na tom. Dobre, nebudeme zrádzať redku, hej, budeme blue. Nebudeme zrádzať redku, skôr nebudeme zrádzať bluečku, nie? Ale kde je tá česta, o ktorej si hovoril? No, ono ju dostaneš na začiatku, niekedy ju dostaneš. Hej, to bolo aj na Itecrafte. No však, o tom básnim. Riši, netreba. On sa vždycky tam skrie do tej svojej blbej skrie. Ale on má dvoch. Čo? On je proti dvom, Nati, dvom. Aj on je proti dvom, my sme taká partia. Ježiš, mňa zabil. Ale tam to bolo fakt dobré. Skryša, ahoj, Ríše, ťa vidím. No tá dobre, tá sa mi stane. Ježiš, Nati, ty sa tam schovávaš a ja tu šprintujem ako život. Zabil ma, ale ja skoro asi je. Sakra, sakra, sakra. Sakra, sakra, sakra. Sakra, sakra, sakra. Sakra, sakra, sakra. Ja strieľam, lebo mi tu zavazia chat. Sakra, však kurde, no strieľam, tak čo je? Jemine mňa zabil, ale aj ja som jeho jedenkrát zabil. Nie, mne už došli gule! Vtedy sa... Ježiš, on po mne strieľa z veľkej diaľky. Veľká diaľka, Nati. Idem sa k nemu rozstať. Sakra. Ja som mŕtva. Ty ešte žiješ? Prehrali sme. Joj, daj PB red. Teraz nie blue. Ja som red. Hej? Hej, ja som red. Hej, blue. No sakra. Hej, ja mám oranžové toto, nie? Jo, ty máš oranžové. Ja som s domajníkom. A sakra. Ja som sama. Dá som blue. Ale mám stále oranžové. Ježiš, ten je zlatý. No ten je taký krásny. Ty si čo? Čo? Ja som red. Ja som blue. Jemine, on ma zabil. Kto? Ten zlatučky? Nie, domajník. Aha, ja som s domajníkom, husté. Do prdele. Sakra, on sa zabil. Ja som za tebou, Riši. You have lost. Jej, ja som vyhrala. Tento je taký zlatučký. Ja som teraz blue. Ja red. Ach ja, nejaké krátke kola, nezdá sa ti? Majú byť 210 sekundové, 2 minúty a 10 sekúnd, ale také, čo zabíjame, to mali hrať 10 na ti. No, a nie 2, ja poviem. Ten zlatučky nechce hrať a tento tu sa tu iba motá. Čo si? Čo? Ja som... Ty si s domajníkom. Ríši, buďme proti domajníkovi, lebo... Dictpacept. Joj, škoda. Nejde mi sem portnúť killmana. Čauko, Nati. Ríši, ale buďme potom proti domajníkovi, lebo on je silný. Sakra, killman blbý. Čo si spravila? Nati. Ty si ma zabila, ale aj ja teba. You have win! Daj PB-red. Tak budeme teraz PB-redky. Aha, ten zlatučky, on je asi modrý. Jak vieš? To však pozrieme. Hej, on je. To hráme veľa. Sakra, si červená? Jo. A sme s tým zlatučkým. Jupi, my sme s tým krásnočkým. No môči, vyzerá jak Transformers. Poďme proti Myšovi. Kúkaj, koľko nás je, daj tap. Sme iba proti Myšovi. Tak poď, ty hovienko.
Jemi. Ja zabíjam Miša. Počkaj, traja proti jednému, nie traja proti dvom. Ja zabijem Miša, to je úplne ľahké ho zabiť. Juhu, vyhrali sme. Vyhrali sme. Na ti teraz idem ja točiť. Čo, prečo? A ja chcem točiť. Je mi Killman blbý, prečo sakra furt sa portuje? Dobre, takže toto bol koniec prvej časti.